Zdravím do Brna. Je mi tak trochu ľúto, že som sa nemohol osobne zúčastniť tohto podujatia Open Altu. Napriek tomu som rád, že sa to podarilo zorganizovať aspoň týmto spôsobom na diaľku. Problematika open source nás zaujíma už dlhší čas. Riešime to trochu asi z iného uhlu a z iných príčin, než ako z väčšina tých príspevkov, ktoré som mal možnosť si pozrieť, ktoré boli dneska prednášané. Ale napriek tomu vidím tam aj nejaký súlad a preto som teda rád, že sme dostali túto možnosť projekt odprezentovať. Ako bolo spomenuté, jedná sa o open source botu a zároveň túto botu označujeme, alebo tak zjednodušene používame marketing claim, že sa jedná o najrychlejšiu open source botu na svete. Není ťažké mať najrychlejšie niečo alebo úplne najlepšie, keď ste jediní vo svojej kategórii, ale tak to asi má byť. A každopádne, rád by som vám o tomto projekte povedal viacej a predstavil vám, ako sme sa k tomu dostali, aký to má súvis s vašou komunitou a ako to má a celý ten background k tomuto projektu. Takže poďme na to. Jedná sa o súkromný research projekt, ktorý je vlastne súkromný, znamená, že není aktuálne zakrytý žiadnou univerzitou ani žiadnou firmou. Je to projekt, ktorý som spustil asi takto pred rokom, keď som vlastne vytvoril botu, s ktorou som bežal polmaratón na Kypre v Larnake. A možno ešte je dobré dodať, živím sa a pracujem ako dizajner obuvi. Je to to, čo ma živí a tento Open Footwear projekt je vlastne hobby projekt, ktorý, ako hovorím, v Larnake som ho prvýkrát bol takto presne pred rokom testovať. A približne v tom istom čase som sa spoznal s Jozefom. Jozef je taktiež dizajner obuvy, nejak ho tá myšlienka nadchla a následne stal sa vlastne s môjim hlavným spolupracovníkom, spolutvorcom celého projektu. Jozef taktiež pracuje ako dizajner obuvy a zároveň je rozhodne lepší bežec než ja. To sa vlastne dostávame aj k tomu claimu najrýchlejšia open source bežecká obuv na svete. Jozefovi sa niekedy začiatkom tohto kalendárneho roka podarilo v tejto bote odbehnúť maratón, teda celých 42 kilometrov pod hranicu 3 hodín, takže sub-3. A nie, že by tie časy boli pre nás nejak super dôležité, ale uvedomujeme si ten rozdiel, že ľudia často čekajú do obchodu, potrebujú si kúpiť tú najkvalitnejšiu, najlepšiu botu, v ktorým napríklad Kipčoke ubehol maratón pod 2 hodiny, ale koľkokrát tí užívateľia majú vlastne v reále úplne iné potreby, úplne iné ciele a na to sa snažíme nejakým spôsobom zareagovať a ponúknuť open source alternatívu, ktorá ponúka množstvo výhod. A práve o tých výhodách aj tých nevýhodách sa prosprávame trochu ďalej. Takže na tomto obrázku je nejaká testovacia vzorka. To sú boty, ktoré mám u seba doma v Brne. Sú to boty, s ktorými buď behám, alebo nebehám, ale v každom prípade veľmi pozorne tú obuv sledujem a zaujíma ma, čo je na tých botách dobré, čo funguje a čo si myslím, že by malo byť na každej bote alebo na mnohých. A zároveň si tam všímam aj veci, a to sú nedostatky a čo si myslím, že by na bote, na obuvi nemalo byť. A vlastne to je taký počiatočná tá predfáza toho výskumu, alebo taký možno informačný background na našej strane.
čím chcem vlastne ukázať, že nebolo to len tak, že jedného dňa nás napadlo, že treba urobiť open source botu. Je to naozaj nejaké vedomosti a výskum za tým naozaj sú. Toto je napríklad ukážka z nášho videorekordingu a trackingu, kde vlastne skúmame, alebo robili sme videozáznam na behu, či už na boso, potom v tej našej bote, keď sme mali prvé prototypy a pozorne si všímame v pomalných záberoch, ako vlastne, ako vyzerá tá noha a bota pri dopade. A skúšame, sledujeme, kde je zvršok, jaká je tam ohybnosť a podobne. Takže k tomu výskumu, napriek tomu, že to je malý súkromný projekt, pristupujeme pomerne seriózne. A pre obu, pre každú obu najdôležitejšie je vlastne samotná noha. A obu musí mať také tvary, aké tvary má noha. V tomto prípade na ľavej strane je odfotené moje chodidlo a 3D scan mojej nohy, s ktorým sme následne ďalej pokračovali, ktorý bol vlastne základ pre našu open source botu. A asi je dobre spomenúť, že ako hlavný software pri dizajne a vývoji používame zrovna zhodou okolností Blender, teda silný open source 3D modelovací animačný nástroj. Obidvaja, a ja a Jozef, máme prístup aj iným softverom, ale napriek tomu ten open source nástroj Blender nám ponúka množstvo výhod, ktoré komerčné alternatívy nemajú. A jeden z tých hlavných benefitov je určite tá komunita za tým. Na jednej strane tá komunita na open source software, konkrétne Blender, má strašne veľa kvalitných tutoriálov, ktoré môžu byť určené úplne na iný use case, než ten, ktorý riešime my. Ale zároveň, keďže my vieme, čo v tom programe potrebujeme urobiť, tak si to vieme ten use case preniesť na to naše. Takže tuto sa jednalo práve o analýzu nohy, analýzu kosti, a teda aby sme vedeli rozlíšiť, ktorá časť na tej nohe je tvrdá a meka, aby potom pri tom samotnom dizajne sme vedeli správne narábať s tými tvarmi. Rovnako Blender, tým, že je často používaný hlavne grafikmi, animátormi a podobne, je výborne vypracovaný a perfektne funguje na animácie. Takže vlastne jednoduché rigy sme použili na to, aby sme ten náš dizajn vedeli rozpohybovať. A opäť nám to slúži hlavne na tú analýzu tvaru, a analýzu toho, ako ten tvar, ten náš objekt vyzerá, či už v statickej alebo v dynamickej polohe. A ďalší dôležitý nástroj, ktorý dizajner, vývojár obuvy potrebuje a musí nasledovať, je potom to gradovanie. A to je vyexportovanie samotného dizajnu do viacerých veľkostí. A opäť je to veľmi, veľmi dôležitý a veľmi silný aspekt, prečo sa potrebujeme dostať, alebo prečo nás zaujíma mať open source botu. A to je práve tá možnosť škálovateľnosti. Keďže tá bota je nadizajnovaná pomerne jednoducho, že má málo komponentov, k zloženiu sa dostaneme ešte trochu neskôr. A súbory sú voľne prístupné a Blender nám umožnil nejaké tie algoritmy, ktoré sme si tam pripravili, nám dokázali kvalitne vygradovať botu do všetkých veľkostí. Ale zase veľká výhoda je, že dá sa tam v tom robiť zároveň aj perfektne kustomizácia. Veľa ľudí má jednu nohu dlhšiu než druhú, alebo majú iné špeciálne požiadavky. A práve keď je ten
ten zdrojový kód, vlastne ten design, keď je otvorený, tak to dáva obrovskú možnosť tomu konečnému užívateľovi, aby s tým produktom ďalej pracoval, či už sám, alebo za pomoci niekoho iného. Pardon. Dostávame sa k druhému open source spojitku. Snažil som sa to tak spojiť a prepojiť, ako ten open source svet nás ovplyvňuje pri tvorbe, pri vývoji, pri dizajne. Druhý veľmi silný nástroj, ktorý používame, je práve 3D tisk. A v našom prípade sa nám veľmi dobre osvedčila práve Prusa, čo je open source hardware plus aj Slicer software k tomu. Je taktiež publikovaný pod open source licenciou. A opäť, podobne ako Blender, podobne ako Blender, aj tuto vidím ten rozdiel, že open source tiskárna s open source slicerom opäť ponúka fantastický support a čokoľvek, keď potrebujeme, dá sa dohľadať. Je na to strašne veľa ľudí to používa, takže výborne sa s tým pracuje. Konkrétne tu je pohľad na to, keď pri 3D tisku často sa naráža na problém, že tá tiskárňa je príliš malá, že ten printing plate není taký veľký, ako potrebujeme, ale zase v tom slice je to geniálne pripravené. Objekt sa dá rozrežať, vytisknúť ho ako dva separátne objekty a následne zlepiť. Takže vlastne s relatívne low-endovým zariadením sa dajú robiť seriózne projekty. A my ten 3D tisk využívame hlavne na to, aby sme, alebo takto, tú obuv, nám nejde o to, aby sme urobili iba pekné vizuály. Záleží nám na to, aby finálnym výsledkom bol produkt, ktorý slúži svojmu účelu. A tu sú vlastne ukážky tvarových validácií, niekoľko tvarových variácií kopíc, niekoľko tvarových a farebných variácií podošiev. A zase celý ten vývoj je vlastne poháňaný nie výhradne, ale z veľkej časti na open source platformách, lebo sa ukazujú byť najflexibilnejšie a z toho istého pohľadu aj najprínosnejšie pri tej práce. A to je vlastne celá tá koncepcia a asi aj jeden z hlavných dôvodov, prečo vlastne sa Open Footwear dostal na túto asi prevažne softwarovú konferenciu. A je to práve tá myšlienka tej slobody a otvorenosti, ktorá je typická a najčastejšie skloňovaná v softwarovom prostredí. Je zaujímavé, že tento model sa prenáša aj mimo software do toho fyzického sveta. Práve napríklad Blender, Prusa a pár ďalších projektov boli veľkou inšpiráciou pre nás a dovedli nás k tomu, že naozaj chceme urobiť open source botu, ktorú si užívateľia budú môcť ďalej upravovať, modifikovať a vlastne využívať tie benefity, ktoré pri štandardných komerčných produktoch. Teda to je taký ten myšlienkový flow, ktorý nás doviedol z hodovou pomoci až sem na konferenciu. Takže open is the new black. Práve o to ide, o tú flexibilitu. A ja by som vám chcel v krátke vysvetliť, ponúknuť nejaký taký step-by-step postup, ako napríklad aj z vás sa môžu teoreticky stať digitálni makery, digitálni výrobcovia obuvi za pomoci napríklad našej Open Footwear platformy. Takže
malá prechádzka tým, čo vás čaká, ak by ste sa rozhodli tento projekt otestovať. Úplný začiatok, krok číslo 1, vás navediem na webovú stránku projektu, čo je openfootwear.com, kde sa snažíme dávať kompletné informácie, nejaké základné návody, plus je to aj prelinkovanie na naše sociálne siete, kde pridávame, kde bereme spätnú väzbu od užívateľov a keď vidíme nejaké, že niečo nefunguje, snažíme sa reagovať a riešiť, odstraňovať prípadné problémy za pochodu. Takže určite, ak budete chcieť vedieť viac a vás to zaujíme, tak práve sociálne siete sú ideálny kanál na to, ako byť s nami v kontakte. Takže na webe aktuálne je obuv dostupná vo veľkostiach 36 a 44. Je tam nejaká tabulka, nejaký PDF súbor, ktorý vám pomôže si správne zmerať vašu veľkosť nohy a podľa toho z nášho webu stiahnuť všetky potrebné súbory k výrobi. Lebo pointa je tam taká, že tú obuv si budete vyrábať vy sami, prípadne si nájdete niekoho. Čiže Open Footwear ako taký, Open Footwear ako projekt nemá za cieľ obu priamo predávať, ale má za cieľ skôr sa spolupodieľať na tom vývoji, riešiť, možno moderovať ten kolaboratívny prístup k tomu dizajnu, zdieľanie myšlienok, zdieľanie poznatkov a podobne. To je cieľ a vlastne tomuto by sme sa chceli v prvej rade venovať. Celý ten design od začiatku bol postavený na tom, aby bol veľmi minimalistický. A je to aj jak som na začiatku spomenul, že sme si prešli, alebo že sme testovali rôzne boty. A je to aj jedna taká výtka, ktorú máme v súčasnej ponuke, hlavne teda bežeckej obuvy, že z výrobného hľadiska sú tie produkty prekomplikované. A častokrát tam nájdeme 20 rôznych prevažne plastových materiálov spojených, zlepených dokopy. A negatívum takéhoto prístupu z pohľadu dizajnu spočíva hlavne v tom, že životnosť toho produktu je vlastne limitovaná tým najslabším článkom v reťazci. A vy keď máte super komplikovaný produkt, ktorý je poskladaný z 20-30 častí, každý má iné materiálové zloženie, či už keď povolí ten jeden materiál alebo nejaké to spojenie, lepidlo medzi nimi najčastejšie, tak častokrát sa dostávame k tomu, že už ten produkt je neopraviteľný. Výroba prebieha u bežeckej obuvy asi budeme niekde na 95% produkcie prebieha v Ázii, takže nejaké kontaktovanie výrobcu a zabezpečenie nejakej opravy sa väčšinou nekoná práve z tých logistických dôvodov, takže vlastne všetko ide na zničenie a na smetisko. Napriek tomu, že sa môže jednať o relatívne malý a možno niekedy nie ani významný komponent celého toho produktu. Takže z toho titulu ten náš dizajn je založený na troch základných materiálov. Budú potom vysvetlené aj ďalej, konkrétne pri strojoch, ale krátkosti ich predstavím. Jedná sa o gumenú podrážku, ktorá je na spodnej časti, vlastne tam nám robí ten protišmyk. Potom je to EVA pena, ktorá nám robí tlmenie a potom je samotný zvršok, ktorý nám obopína nohu. Takže to sú tri základné materiály, ktoré každý má svoju funkciu a to je to minimum, ktoré tam za nás naozaj byť musí. A to je to, čo sa náš aktuálne ponúknutý dizajn drží. Ešte raz skočím späť. Samozrejme, otázka je, kde tie materiály zohnať.
A ak sme teraz na konferencii v Brne, tak veľmi rád urobím reklamu Bota Service CZ. Sídlia na Cejli, veľmi príjemný prístup, nemáte problém, akýkoľvek z týchto materiálov vám tam predajú v množstve, aké potrebujete. Takže skvelá komunikácia, prídem, vyberem si farbu, veľkosť tvár daných materiálov a materiál si odnášam so sebou domov. A krok číslo 2 je miesto produkcie. A opäť, design bol koncipovaný tak, aby bol vyrobiteľný kdekoľvek na svete. Lebo keby robíme design, ktorý je náročný na výrobné kapacity, výrobné priestory, tak asi by sa moc neujal. Z toho titulu sme siahli po sieti FabLabov. Pre Brno najbližší a pomerne známy je FabLab Brno, ktorý je zároveň aj našim... Takže spätne sa dostávame k tomu, kde vlastne sa dá ten open design vyrábať. A ako vravím, my sme siahli po riešení FabLabu, lebo je globálne dostupné. Takže náš open source design, keď si prinesiete do ktoréhokoľvek z týchto miest na planete Zem, tak kdekoľvek máte garantovaný vlastne približne rovnaké strojové vybavenie, možno nie úplne ten istý typ stroja, ale čo sa týka funkčnosti a vybavenosti tých dielní, tak by to malo fungovať naozaj v štýle, že kdekoľvek je na mapke vlajočka, tam je ten design vyrobiteľný. Dneska je na svete viac ako 2500 FabLabov, takže sa jedná naozaj o spústu miest, kde sa môžete pustiť do výroby. Takže to bola otázka, z čoho a kde. A teraz ideme veľmi rýchlo ten základný workflow, ako k tej výrobe pristupovať. Čiže ako prvá je tam 3D tiskárna, kde si vytisknete kopyto vo veľkosti podľa toho, jak sme na začiatku hovorili, ak si zmeráte nohu. A následne sa presúvame na laser cutter. A laser cutter nám podľa 2D vektorových súborov, ktoré sú tam sú nahraté v PDF a SVG formáte. Tieto súbory si stiahnete, prenesiete ich na laser cutter a ten vám presne vyreže všetky dielce z kože alebo z iného alternatívneho materiálu. Táto operácia na stroji zaberá, dajme tomu, 20 minút času. A stroj číslo 3, ktorý na to nadväzuje, je vinyl cutter. Ten slúži iba na dekoráciu, alebo iba, keď si chceme urobiť produkt, chceme byť s nimi spokojení, tak určite strávime nejaký čas na tom, aj aby ten produkt podľa funkčnosti splňal aj estetické kritériá. Takže zase a z vôvej stránky si stiahnete PDF súbor, ktorý vlastne je podklad na vyrezávanie loga a všetkých týchto dekoračných vecí. Samozrejme, opäť pripomínam, súbor je publikovaný pod Creative Commons License. To znamená, že máte absolútnu slobodu tento súbor, ako aj ktorýkoľvek iný, upravovať, meniť podľa vašich požiadaviek. A záverečný a takým svojím spôsobom z tejto digitálnej dielni asi aj najnáročnejším strojom je sluha CNC-čka. Tam si vlastne prinesiete tú zakúpenú EVA formu alebo EVA platňu a CNC fréza vám vlastne vyfrézuje z toho podošu vami zvolenej veľkosti. Často sa stretávame s dotazom, že či nie je jednoduchšie ísť priamo na 3D tisk, čo sa týka týchto materiálov, ale za mňa v dnešnej dobe určite nie, respektíve sú 3D tiskárne, ktoré dokážu
tisknout podošvy alebo podošvové bloky v dostatočnej kvalite, ale rozhodne tieto stroje nie sú dostupné, bežne dostupné ľuďom. Z toho titulu náš design bol robený v zmysle v tom, aby bol dostupný čím širšej skupine ľudí, a z toho titulu to CNCčko jednoznačne dneska vyhráva. Takže zoberete si EVA, donesiete ju do stroja a opäť tomu stroju to trvá približne 20 minút na to, aby vyfrezoval, vyrezal podošvu vo vašej veľkosti. A potom to sa už odchádza z digitálnej dielni, nič viac digitálneho nepotrebujete. Zvyšok práce, zvyšok operácií si ste schopní si zabezpečiť 100% sami doma. A jedná sa o postupy lepenia. Osobne používame napríklad chemoprén, ale aj je viacero iných lepidiel, ktoré sú na toto vhodné, takže zaujíma vás nápis, špecifikácia, že je vhodné na lepenie kúži a porovitých materiálov, a keď toto splňa, a môžete zobrať. Ak nechcete experimentovať, toto konkrétne lepidlo funguje v mojom prípade výborne a môžem ho len odporučiť. A posledný krok, ručné šitie. Opäť vlastne celým týmto projektom sa snažíme ponúknuť alternatívu k umeleckému priemyslu, ktorý vlastne u nás v Európe je už dlhé 10 ročia na ústupe. A chceme ponúknuť alternatívu, aby niečo tak základné a potrebné k životu, ako je obuv, sme boli schopní si sami individuálne alebo nejakú malú sérii vyrobiť. A kvôli tomu ten dizajn vlastne eliminuje aj použitie ťažkých obuvníckych šiacich strojov. A ten laser vlastne vyrezáva všetky tie diery, všetky perforácie z toho materiálu a potom to šitie naozaj je iba ručné šitím, čiže silná ihla a silná niť. A opäť mne to dneska zabere približne hodinu a pol asi času zošiť dokopy jak ľavú, tak pravú botu. A je to vlastne, v podstate sa tam nemôžete ani moc pomýliť, lebo je tam presne daný počet dier, tak len idete s ihlou z jednej diery do druhej a takýmto spôsobom a to máte fakt relatívne za chvíľku hotové, bez akýchkoľvek strojov. Takže opäť ten minimalizmus v dizajne smeruje k tomu. Bol tam kladený poraz na to, aby to strojové vybavenie nebolo náročné a aby to zvládol takmer každý. Čiže v podstate môžeme o tom hovoriť ako o nejakom ABCčku pre digitálnych shoemakerov, alebo podobná alternatíva by mohla byť Burda, ktorá kedysi detailne poskytovala technickú dokumentáciu a všetko potrebné na to, aby si ľudia vedeli doma sami urobiť šaty. A my vlastne to isté robíme pre obu. Dizajn je prispôsobený na to, aby to bolo možné. Level je nastavený tak, aby digitálne zručný človek s tým nemal mať príliš veľký problém. A keď sa dostanete až sem, naozaj sa vám podarí tú botu ušiť, tak už ste hrdina. A určite pošlite nám fotky, pošlite nám spätnú väzbu. Rovnako, ak sa niekde zaseknete, a ak narazíte na nejaký problém, neviete, ako pokračovať, skúste sa nám ozvať, buď priamo my, alebo nejakí ďalší ľudia z našej komunity, ktorí sa tomu venujú. Vám určite radi budú odpovedať. A toto je vlastne ukážka tých makerov. Sú to rôzni ľudia, rôzne boty, ktoré vznikli, dajme tomu, za posledných 6 až 8 mesiacov. A toho, čo máme dnes informácie, tak vieme, že obuv bola vyrábaná jak v Česku, na Slovensku,
v Estonsku, v Německu, v Španělsku. Ten projekt je relativně malý a mladý, ale pomaličky pribúdajú tí makery, ktorí majú záujem to minimálne vyskúšať a posunúť sa ďalej v sebestačnosti napríklad. Alebo tých motivácií tam môže byť veľa. Niekto rieši sebestačnosť, niekto robí custom, niekto rieši customizáciu, niekto to rieši ako svoje hobby. Je to v podstate úplne jedno. A čo k tomu, čo vás osobne k tomu dovedie. Pre niekoho to môže byť čiste len už samotná myšlienka, že to je open source a že si s tým dizajnom môžu pracovať, prispôsobovať si ho. Je to na vás. A toto je vlastne aktuálny pozdrav. Táto fotka bola robená dneska v dopoludnejších hodinách. Je to aj dôvod, prečo som sa dnes nemohol zúčastniť osobne tejto konferencie. Sme dneska aj s kolegom, s kamarátom v Aténách, lebo zajtra sa beží autentický aténsky maratón. To znamená, že z mesta maratón do Atén, ten slávny beh, tak zajtra sa ho ideme zúčastniť. A kvôli tomu sme museli dať prednosť, tým, že to bolo dlhodobo dohodnuté, sme dali prednosť tomuto podujatia pred Open Altom. Ale tak, i keď s malými komplikáciami, napriek tomu som veľmi rád, že sa nám toto premostenie a spojenie podarilo. A chcel by som sa poďakovať organizátorom za toto podujatie, vám návštevníkom a ľudí, ktorí zaujíma a z rôznych dôvodov problematika open source a slobody, slobodného prístupu k produktu. A som nesmierne rád za vašu pozornosť. V prípade, že budete mať nejaký dotaz, sa budete chcieť porozprávať, kľudne napíšte. A není problém z našej strany, obzvlášť v rámci Brna, sa aj stretnúť, zájsť na pivo, prediskutovať. A prípadne plánujeme aj nejaké školiace akcie, či už priamo s FabLabom Brno. A pripravujeme akciu aj s FabLabom Viedeň a s FabLabom Amsterdam. Tam budú nejaké školiace programy. Pripravujeme aj nejaké materiálové kity, aby sme ľuďom spríjemnili tú cestu, ako sa dostať k tomu, k tej prvej bote. Takže v prípade, že vás čokoľvek z tohto zaujíma, tak len vás navediem na či už Instagram, X, Facebook. Ozvite sa, napíšte nám, ostaňte v kontakte a budeme sa tešiť na vaše výtvory. Držíme palce. Určite. Ja bežím až zajtra. Jo. Skvelá otázka, díky moc za to. Rozhodne áno. Naša predstava je, že Open Foodware ako taký bude platformou. A tá bota, ktorá tam bola prezentovaná, tá má názov Open Run a bol to vlastne pilotný projekt alebo pilotný dizajn, ktorý je určené na behanie. Ten beh sme si určili z dvoch dôvodov. Beh nás baví, to je ten taký prvý. Druhý, veľmi dôležitý a možno ešte dôležitejší, že chceli sme nastaviť laťku pomerne vysoko, lebo aby sme sami otestovali tú koncepciu, že to funguje, tak naozaj sme si dali, že OK, začneme bežeckou obuvou. Nič zložitejšieho nás nenapadlo. Takže kvôli tomu beh.
ale samozrejme z toho dizajnu, rovnako ako to máme pri softveri a pri čomkoľvek sa dajú robiť, akékoľvek derivácie. Licencia je otvorená, kdokoľvek s nejakými základnými znalosťami alebo so znalosťami problematiky buď toho makerstva alebo ideálne priamo obuvy, vie s tým dizajnom ďalej pracovať. My aktuálne spolupracujeme s dvomi univerzitami. Jedna je Univerzita Tomáše Bati v Zlíne, kde vyučujem, kde vlastne to nejak tak tam donášam a predkladám to tým študentom, aby s tým ďalej pracovali a majú možnosť s tým dizajnom robiť. A druhá univerzita, s ktorou na podobnej báze spolupracujeme, je EKA v Taline. A tam vlastne študentka si to zobrala ako svoju magisterskú prácu a tiež ide ten dizajn posúvať niekde. Takže tie transfery mimo bežeckú obu fungujú a prebiehajú. A projekt bol oficiálne verejnosti sprístupnený v kvietnu, v máji tohto roku, takže preto je tam zatiaľ iba jeden dizajn, ale určite sa počíta s tým, že pribudnú ďalšie modely. Aha. OK, čiže ako dlho trvalo od nápadu k realizácii? No, tam asi ten nápad sa ťažko datuje, ale už moja dizertačná práca na Univerzite Tomáše Bati nejakým spôsobom riešila beh a tam som sa vracal vlastne k histórii Československej socialistickej republiky a dizajn obuvy vlastne v povinnom Československu. A tam som nejak vychádzal z bežeckej boty Maratón z 80. rokov minulého storočia a spolu s jednou firmou sme to nejak refreshovali. A bola to firma konkrétne ZDA Partizanské. A už vtedy ma to nejak tak tá myšlienka nahlodávala, že OK, jedna vec je refreshnúť niečo, čo v našom prostredí bolo a stratilo sa. A v tej bote, v tej bežeckej bote 80. rokov som už bežal nejaké maratóny. Sme boli na maratóne v Tanzánii na Kilimandžaro Marathon Run a rovnako v Číne na nejakom maratóne. A vtedy asi nejako pred tými, dajme tomu, 8 rokmi nejak tam začala vznikať tá myšlienka, že čo iného sa dá robiť, ako inak sa dá prístupniť a priniesť bežeckú obuv naspäť sem do tohto regiónu. A čiže to je počiatočná myšlienka a vlastne predošlé projekty, ktoré s tým súviseli. A ako hovorím, takto pred rokom som mal prvý prototyp na nohe, ktorý bol testovaný vlastne na závode. A odvtedy za toho pol roka tam urobili nejaké zmeny, úpravy, ale v podstate nič radikálneho. Tá bota je vlastne dneska na stiahnutie asi, keď to tak strelím číslo, z 95% je to ten istý produkt. Takže moc sa až tak nevyvíja. Ale teraz vznikol úplne nový prototyp, ktorý som testoval v Košiciach na maratóne pred mesiacom, ktorý je už náročnejší na výrobu. Hlavný rozdiel tam je, a ja to možno pohľadám, je to vlastne v ľavohore na mojej strane, tá veľká červená podošva s nápisom Stýročník na Košického maratónu. Rozdiel medzi tým dizajnom 1 a touto druhou verziou je, že tá podošva už je frezovaná z obi dvoch strán, takže aj zo spodu má tie zakrivenia, ale
No, je to vo vývoji. Rozhodne to není vo fázi, aby tento druhý dizajn bol pustený verejnosti. Samozrejme, ak sú nejakí nadšenci a sú ochotní ísť do rizika, že to, čo poskytnem, nebude úplne fungovať, nemám problém zdieľať aj tento aktuálny rozrobený stav, takže stačí sa ozvať. Dobre, taktiež moc krát ďakujem za pozvanie. A budem sa tešiť na vaše výtvory. Navidenou, ďakujem.